Sme veľmi radi, že naše pozvanie prijala Slovenka roka 2013, pani docentka Eliška Kubíková, ktorá je prednostkou Anatomického ústavu a študijnou prodekánkou Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Keď ste si vyberali svoje prvé auto, mali ste asi iné nároky, aké v podstate máte už po dlhoročnom šoferovaní a skúsenostiach jazdení? Prvé auto, keď som si vyberala, tak chcela som vtedy malé autíčko, pretože bývam v meste, v starom meste, v centre mesta, kde sa strašne zle parkuje. Je málo parkovacích miest, tak som si povedala, že teda keď autíčko, tak určite malé. Ale mala som auto, ktoré muselo mať červenú farbu napríklad a bežové sedadla, lebo sa mi to páčilo, ale napríklad v tom aute nebola klimatizácia. V druhom aute klimatizácia bola, ale auto bolo oranžové. Takže myslím si, že to boli len také ženské vyberačky aut podľa farby, podľa dizajnu a teda tá veľkosť vtedy, že má byť malé auto, bolo dosť vtedy rozhodujúce, ale mala som opakovane malé vozidla, lebo naozaj som videla, že parkovanie šikovné, všade sa dostanem. Ale zdalo sa mi po istej dobe, že to malé auto je nejaké málo bezpečné. A keď som išla aj po diaľnici alebo po meste, tak tie veľké auta ako si ma vytlačali z tej jazdnej dráhy. A mala som potom aj taký pocit, že keby sa stala aj nejaká havária, že ma to auto vôbec nechráni. Asi myslím, že auto okrem toho, že toho človeka odvezie tam, kde chce, má byť predovšetkým pre toho majiteľa vozidla bezpečné auto. To je jedno z tých asi najdôležitejších parametrov. No a samozrejme sú trate krátke, dlhé, takže musí sa v tom aute určite pohodlne sedieť. A pretože človek, keď je v pohode, vtedy sa všetko lepšie darí a myslím si, že je to aj v tom šoferovaní. No a viete, ono to, čím človek viac jazdí, tak to je, ak ja neviem, s počítačom, alebo s mobilom, alebo s hociakým prístrojom, že keď sa niečo naučí, tak chce stále viac a viac dokonalejšiu vec. Takže je to aj s tým autom. A dneska je taká pretechnizovaná doba. Zrazu zistíte, že treba aj mobilovať, ale nesmie sa telefonovať počas jazdy, tak musí to mať niečo aj pripojenie na mobil, na nejaký iPhone, nech je to rádio kvalitné, samozrejme klimatizácia. Dneska aj v zime vyhrievané sedadla, no a čo sa týka teda aj tých bezpečností, tak aby boli tam tie airbagy tak, aby pri akejkoľvek nepriaznivej situácii v rámci, nedaj Bože, havárie boli rôzne prípady, že šofér umrel vďaka tomu, že tie airbagy boli zlé, neboli prispôsobené proste na takéto situácie. Takže je to aj o tom vybavení auta a čím viac auto funkcií má, tak si myslím, že tým tá kvalita toho auta narastá a je to aj pre toho majiteľa o to lepšie to auto využiteľné. No a každá žena sa, myslím si, že najprv pozerá na vzhľad auta a si povieme, že je aké krásne auto, ale mnohokrát ten dizajn vonkajší nemusí byť tak úžasný a auto má veľmi veľa funkcií, je to vybavené, bezpečné auto, takže to je ťažko povedať. No a najlepšie je samozrejme také auto, ktoré vyzerá aj zvonku krásne, aj vnútri je to pekné a je to také, že tej ženskej duši to uľahodí. Dlhé roky som si myslela, že auto nepotrebujem. Až jedného dňa, keď som vozila dcéru, sme sa vozili s taxíkmi po Bratislave na rôzne tréningy, som si povedala, že to takto nejde. A potrebu vlastne šoférovať som zistila aj v práci, pretože ja mám tú prácu pomerne náročnú, ktorá spočíva nielen v práci na pracovisku, vo výuke študentov medicíny, ale sú to rôzne porady, na ktoré musím chodiť mimo fakulty v rámci mesta a veľakrát ten program je tak nahustený, že ak by som nemala auto, určite by som to s dopravnými prostriedkami
nestíhala. Takže myslím si, že každá žena, ktorá šoféruje, je trošku zvýhodnená, hlavne jednak je to aj pohodlnejšie, jednak je to bezstresovejšie, že nemusíme postávať na zastávke napríklad aj nákupmi, keďže je to prirodzené a patrí to teda žene nakupovať a starať sa o domácnosť. Takže naozaj to auto si myslím, že je obrovská výhoda a je to nielen šetriť času, ale poskytuje človeku, dá sa povedať, viac času aj na oddych, pretože ten čas nám to auto ušetrí. Uprednostňujete automatickú spojku alebo manuálnu? Tak zatiaľ som mala len manuálnu, takže ťažko neviem to porovnať, ale okruh mojich známych tvrdí a tie moje kamarátky, ktoré majú automatickú prevodovku, mi tvrdia, že ak by som raz skúsila jazdiť automatickou prevodovkou, teda na automatickej prevodovke, že nikdy sa k manuálu nevrátim. Tak neviem, možno to treba skúsiť a rozhodnem sa.